Ahojte, milé bohyne. Ako, kedy a kde si oddychnúť, keď nemáte čas? Najskôr na úvod mám pre vás, ktorí ma poznáte, jednu neúplne dobrú správu. Ešte niekoľko mesiacov nebudem robiť videá. A keď sa chcete dozvedieť nejaké dve pozitívne správy, tak si počkajte na koniec videa. Ja si teraz zasvietim, on tu bude asi vidno, že svietim, no, lebo tu mám poznámky. Takže, bežný život alebo bežný človek väčšinou to má tak, že má 8 hodín na prácu, 8 hodín na spánok. Málo kedy ľudia trávia spánkom viac času než tou prácou a zvýši im, dajme tomu, 8 hodín na rodinu a na ich osobný život. Doba je veľmi rýchla a hlavne teraz je to také aktuálne, že naozaj nestíhame, máme toho veľa, tak sa ponúka otázka, ako to riešiť, lebo naozaj sú ľudia, ktorí majú pocit, že nemajú pre seba ani chvíľku a nevedia si ju nájsť. Samozrejme, keď človek potrebuje platiť účty a není taký bohatý, alebo teda nemá toľko úspor, tak toho času je menej. Takisto, keď máte deti, máte partnera alebo máte vlastnú firmu, alebo sa možno staráte o niekoho, o príbuzného, o niekoho z rodiny. Tých možností je veľa, prečo nemáte ten čas, alebo prečo máte pocit, že nemáte ten čas. Samozrejme, že je to na nás, my by sme si to mali zariadiť. Tak mám tu pre vás pár tipov, čo ma k tomu dnes tak napadlo. Prvá možnosť je tá, že si oddychnete v práci. Pozor, tým nemyslím to, že sa budete v práci flákať, že pôjdete si zafajčiť, alebo si dáte kávičku, alebo sa budete rozprávať s kolegami, ale buď máte prácu, ktorá vás baví a viete si to užiť, alebo keď aj nie, tak napríklad toto ma napadlo v súvislosti, myslela som trochu aj na moju mamku. Moja mamka bola účtovníčka a mala to náročné všade doma, v rodine, aj s partnerom. A ona mi vravela, že mala tú prácu rada a chodila si do tej práce oddychnúť. Takže aj keď to bola psychicky náročná práca, alebo teda bola to psychická práca, tak keď už mala v tom nejakú rutinu, tak si tam vedela vlastne odpočinúť. Takže to ma napadlo takto. Potom napríklad moji priatelia, známi, kamaráti väčšinou tiež pracujú na počítači, väčšinou tiež trebárs sa pohybujú v tej oblasti IT, že vlastne iba sedia a je to psychicky náročné, ale pokiaľ vás tá práca baví, že aj keď robíte pri počítači alebo jednoducho takisto si viete na to nejak zvyknúť, už v tom máte nejaký režim, nejakú rutinu, tak aj pri takejto práci si viete oddychnúť, viete si to užiť. Ja som minulý rok trávila čas tak, teda, že moja práca spočívala v tom, že musela som celý čas stať, nemohla som si sadnúť a pracovala som fyzicky. A ja som si pri tejto práci psychicky oddychla, pretože som mala možnosť vlastne, tiež som opakovane robila nejaké činnosti, mala som možnosť, keď som sa nejak cítila, či som, to jedno, či mi bolo príjemne, alebo som bola možno unavená, smutná, alebo nahnevaná, mala som možnosť jednoducho prežívať tie svoje pocity, nikto ma tam, nemali sme čas spolu komunikovať v práci, bolo nás tam málo, takže každý musel robiť rýchlo to, čo treba. Takže v podstate som mala kľud, mala som pokoj, nikto ma nejakým spôsobom neotravoval, neobťažoval, nerušil. Takže som mala priestor na svoje vnútro, že prácu som urobila dobre, nerobila som žiadne chyby, ale popri tom som si mohla rozmýšľať, robiť si nejaké svoje plány, cítiť iba tak, že ako sa dnes cítim, či som unavená, či je mi dobre, alebo ma niečo trápi. A mohla som si to tak sama so sebou vlastne, mala som vlastne taký relaxačný režim, aj keď to bolo náročné a musela som stáť a jednoducho nebolo to ľahké. V mojom veku to už nie je práca pre mňa, neviem si predstaviť, že by som tam bola ako stále alebo mala tam nejakú väčšiu zodpovednosť tej práci. Takže toto boli také tie možnosti, že jednak môžete sedieť pri počítači, alebo môžete pracovať aj fyzicky a
dá sa tam nájsť nejaký ten priestor na to, aby ste neboli takí unavení alebo aby ste mali trochu čas, dá sa povedať, že aj na seba. Tak to je, čo sa týka práce. Samozrejme, ideálne je, alebo do budúcna, alebo možno to už tak máte a nepotrebujete odo mňa možno ani žiadnu radu alebo žiadny nápad, tak je, keď to máte už vyriešené tak, že naozaj robíte naozaj iba to, čo chcete, kedy chcete, podľa seba a uživí vás to a ešte máte možno aj niečo naviac, tak to je úplne skvelé. Pokiaľ ste si našli to svoje poslanie a realizujete sa v tom, tak to vám môže každý iba závidieť, ale to neznamená, že máte ľahký život. Určite aj vy to máte náročné, aj vy máte problémy, aj vy musíte stále niečo riešiť, aj vy máte málo času. Nevravím, že ste dokonale šťastní alebo že vám stále dobre. Ale je to niečo, k čomu väčšina ľudí by sa rado dostala, alebo myslím, že sen každého je robiť niečo, čo mu robí radosť alebo čo ho baví. No a takže mám tu nejakých asi 5 tých hlavných nápadov alebo bodov, alebo mám tam ešte ďalšie 3, takže dokopy 8. Ale môj hlavný ten nápad alebo tip pre vás bolo, že aby ste si vedeli nejako užiť aj ten čas, keď pracujete aj v tej práci. No a potom tu mám ďalšie činnosti. Dala som, že vo voľnom čase alebo cez víkend, teda keď by niekto tvrdil, že naozaj cez týždeň si nevie na to nájsť čas, samozrejme sú ľudia, ktorí pracujú aj cez víkend alebo ktorí robia aj v noci, tak keby ste mali napríklad záhradu, tak môžete pracovať rukami v tej záhrade, alebo keby ste mali dielňu, tak môžete pracovať zase rukami v tej dielni, takže zase fyzická práca a psychicky si pri tom oddychnete, pretože sa musíte sústrediť len na tú danú činnosť, ktorú vykonávate a na tomto princípe je založených veľa spôsobov, ako si môžete vlastne takto oddychnúť. Ďalšia možnosť skôr pre ženy sú rôzne ručné práce ako šitie, vyšívanie, háčkovanie a podobne. Čo už teraz ženy až tak veľmi nerobia, ale ženy k tomu majú vzťah, takže nevidím dôvod, aby niekto nezačal niečo rukami vyrábať, bez ohľadu na to, či ste muž alebo žena. Potom v kuchyni nemusí to byť varenie, ale môže to byť napríklad pečenie. Hlavne keď pracujete s cestom, napríklad keď idete piec chleba, tak ten chleba musíte miesiť alebo prípadne vykrajovať možno nejaké sušienky. Tak vlastne používate ruky a miesite to cesto a máte zase ten kontakt s tými rukami. Tak to je zase taká činnosť. Pri tom varení možno až tak nie, ale záleží, možno každý to má inak. Ja si viem pri varení oddychnúť, pre mňa je to relax. Lebo nemusím stále pravidelne variť každý deň. Nemám strávnikov, ktorí by po mne vyžadovali, že musím navariť a že by som sa stala rozmýšľať, že neviem, čo mám variť. Varím si hlavne sama pre seba, takže mám v tom voľnosť, môžem variť, kedy chcem, čo chcem. Dá sa povedať, pokiaľ mám k dispozícii kuchyňu a som tam sama, mám tam kľud, čo tiež nevždy mám. Takže napríklad to pečenie a práca s cestom. A potom ďalšia možnosť je napríklad maľovanie, kedy vlastne zase ten istý princíp, vlastne robíte niečo tvorivé a robíte to aj rukami a zase sa vám zapája vlastne, nebudem tu rozoberať, ako funguje mozog, hej, ale proste zapája sa vám to, aby ste mohli pri tom vlastne relaxovať, oddychovať. Takže to bola tá druhá možnosť, ten druhý bod v rámci teda toho voľného času, nejakých záľub alebo nejakých činností, nejakej práce. No a tie zvyšné veci už budú také bežné, čo asi aj poznáte, takže to tak prebehnem. Tretí bod mám ísť na prechádzku alebo venovať sa nejakému športu. Zase fyzicky sa namáhate a psychicky si môžete oddychnúť a máte ten priestor vlastne pre seba. Potom štvrtý bod mám duchovno. To je už na vás, ako to robíte. Ja tu mám ako príklady meditácia alebo modlitba. Piatá možnosť je fyzický kontakt, čiže môžete ísť na masáž, môžete sa pomilovať s partnerom, kto je sám, tak si to môže vyriešiť nejako sám. Niekedy aj stačí, keď máte kamarátku a kamarátka vás objíme, alebo sa aj vyrozprávate a hneď vám lepšie. No a posledné 3. Šiesta možnosť je spánok. Keď máte možnosť, že ste sami, máte tam ticho, nebehajú vám tam deti, tak naozaj to využite, pokiaľ ste nejako fyzicky unavení, psychicky unavení, alebo v noci zle spíte,
alebo jednoducho máte nejaké starosti, alebo jednoducho cítite, že ste unavení, vyčerpaní, nevládzete, pokiaľ máte možnosť, ľahnite si a spite. Kedykoľvek, aj cez deň, cez víkend, to je jedno. Proste dospíte to, niekedy stačí hodinka, hodinka a pol, 2 hodinky spánku a pomôže vám to, bude vám lepšie. Spánok je naozaj liečivý. No a posledné 7 som dala vlastne akoby spoločnosť, trávte čas s nejakými ľuďmi, s ktorými vám je dobre. Takže vlastne som tu vynechala rodinu, kamarátov, alebo teda nejaké tie koničky v zmysle, že nie každý možno má tú možnosť. Niekto je sám, nemá rodinu, niekto nemá takého najlepšieho kamaráta, kamarátku. Niekto nevie si nájsť taký koniček, ktorý by ho dlhodobo nejako nabíjal. Každý sme iný. No a posledná možnosť je typ taký skôr možno aj odo mňa. Keď ja som bola na tom najhoršie alebo veľmi zle a bola som sama, nemala som nikoho, že ako som to riešila. Vlastne pre mňa to bolo hlavne obdobie, keď som sa starala o člena rodiny, o moju mamku. A je to vyčerpávajúce, keď rok, 2, 3 nemáte čas na seba, stále sa o niekoho staráte a nikto vám s tým nepomáha, nemôžete ani na jeden deň vypnúť. Je to náročné, kto to zažil, tak vie. Tak pre mňa jediný relax, alebo čo mi tak najviac pomáhalo, bolo, že som si pustila nejaký film. Proste pomáhalo mi to asi na tú psychiku, na tú dušu. Pustila som si film a tým pádom ani knižky som vtedy nečítala, tým pádom som vlastne prežívala, ten film som si vybrala sama, aký sa mi zdal, alebo aký sa mi páčil, alebo náhodne. Lebo ja mám iný systém, ja si nečítam dopredu, o čom tie filmy sú, ja sa rada nechám prekvapiť. Náhodne, ja neviem, na YouTube počítač, vlastne Google alebo ten YouTube mi sám vyhodil nejaké ponuky, čo asi by sa mi mohlo páčiť, tak, lebo som si to tam pozerala, tak neviem, ako to funguje. Tak som si, alebo teda som hľadala tie kanály, kde im to nevadí, že vlastne tá licencia, že niečo zverejňujú, čo sú na to autorské práva a tie kanály neboli ešte zablokované alebo zrušené. Takto som si to pozerala. Ja mám rada thrillery, detektívky, historické filmy. Ja romantické filmy veľmi nepozerám. Niečo napínavé mám rada, alebo aj drámu. Takže ja 90% toho, čo pozerám, sú fakt tie thrillery. Asi pri tom oddychnem, niekto to možno nemá rád. Takže to už je na vás, čo budete pozerať, alebo môžete pozerať nejaký seriál. Takže mne toto najviac, veľmi mi to pomohlo, okrem iných vecí. Ale toto bolo pre mňa také, že naozaj, keď som potrebovala, nevedela som, čo mám robiť, ako sa zrelaxovať, ako si oddychnúť, pustila som si film. A možno na tie 2-3 dní mi to fakt pomohlo, alebo malo to určite nejaký ten efekt na mňa, že odpočinula som si. Bola som potom oddychnutá, odpočinula som si. No a k tomu patria aj teda tie knihy. Záleží, ako ste na tom. Niekedy človek naozaj... si to odložím. Nie vždy vieme čítať tú knižku a sústrediť sa na to. Hej, niekedy sme takí unavení, že prečítame 4 riadky a zaspíme u toho. Takže nie každý môže čítať tie knihy, alebo nie vždy sa to dá. Ale určite, keď si máte vybrať, čítať knižku alebo pozrieť si film, tak aj lepšie, tvorivejšie je možno pre tú fantáziu a tak čítať tie knihy. Takže určite odporúčam čítať knihy, teda hlavne aspoň tým, kto to má rád, alebo koho to baví. Lebo keď je dobrá knižka, tak aj keď je možno hrubšia, tak ju viete prečítať za 2 dní, alebo jednoducho, keď sa do toho vžijete, tak vás to tak vtiahne do toho deja, že vlastne prežívate to, čo je v tej knihe a tým pádom vlastne ten mozog vám pracuje, fantázia vám pracuje, doplňa sa vám proste slovná zásoba a tak, takže to je úplne super tie knihy. Tak a teda tá dobrá správa nakoniec, lebo už som teda skončila s tým rozprávaním, čo sa týka toho odpočívania a trávenia toho času, je, že o niekoľko mesiacov by som chcela mať pripravenú knihu pre ženy o zdraví a takisto o niekoľko mesiacov, neviem presne kedy to bude, môj plán je, že koncom mája, začiatkom júna, ale môže sa ten termín ešte posunúť, môže byť, že mi do toho niečo príde a nevíde mi to, takže zatiaľ ešte nikomu nič nesľubujem. Takisto budú vychádzať pravidelne videá na nejakom princípe, ktorý som si ja nejako vymyslela, aj som si už vymyslela obsah tých videí.
ale jednu vec ešte nemám vyriešenú. Neviem ani presne úplne názov tej knižky, to by až tak nevadilo, to sa dá v procese teda domyslieť, ale takisto neviem, že či tie videá budem vydávať na tomto kanáli, alebo si založím úplne nový a neviem ani názov. Takže a neviem ani, či to budem chcieť tu zdieľať s vami, alebo si spravím fakt nový a budem chcieť, aby tam chodili úplne cudzí ľudia, lebo trošku mám problém s tým, že ja nechcem, aby ma sledovali moji blízki, nechcem, aby ma sledovala moja rodina, moji známi, moji kamaráti alebo jednoducho nejakí ľudia, ktorí ma poznajú z dôvodu, nie preto, že sa im to páči, že ich to zaujíma, ale aby ma niekto nesledoval v zmysle, že viete, sú takí ľudia, možno aj cudzí, hej, ktorí ma nepoznajú. Stáva sa, že niekto vás jednoducho sleduje, len preto aj vás sledoval, hej, že má o vás taký enormný záujem a chce vedieť, kde ste, čo robíte, zaujíma sa o vás a toto ja nechcem, toto mi nevyhovuje. Tak, to je odo mňa všetko, majte sa pekne a hlavne nech je vám dobre, nech ste zdraví a nech máte na seba čas.